Takže je tu súťaž o mobil Nokia. Je to dotykový taký menší smartphone a cena je 50 €. 50 €, budem za to moc rád, keď mi dáte odber a koment, že chcete kúpiť ten mobil. A za to ja budem častejší dávať videa. Takže tu taká nabídka, takže ten mobil stál 150 € deleno 2 na půlky, je to 75 € a ja vám to dávam za 50 €, takže to je na tretinky, pozor. A vy mi to nemusíte splácať, Iba za 50 € a máte mobil. Vy ho nakúpite. Keď ne, dávam to za polovičnú cenu 50 €. 25 €. Neuveriteľná cena. Dá odber, dá mu telefón. Dodá prvý 3. Napíše najlepší komentár o mne a o mojich videách, co budú, tak mu dám mobil za neuveriteľných 15 €. Ten, kto bude druhý a tretí, ten mu dám z Brusunový nič. Takže ja by to rád ukončil. Co bude druhé a tretí, dám mu odber na YouTube a napíšem mu jedenkrát týdne jeden komentár. Takže a kdo bude ten tretí, tak mu prostě pogratuluji, že je tretí. A já se tedy s vámi loučím, takže krá, som Záhrák a líbíte si moje videa, takže ja tak zvátvaně kecám. Takže sdílejte, dajte odber, sdílejte, lajkujte, komentujte a budem vďačný, keď dáte ten odber. Dávam mobil za neuveriteľných 15 €. Krá.